Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová, som redaktorkou jojzdravie.sk a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Na Slovensku sa ročne otrávi takmer 7 tisíc ľudí. Bohužiaľ, až 60% z nich sú deti a väčšinu tvoria deti do troch rokov. Ak k otrave príde, Človek nemusí zostať bezradný a nevedieť, čo robiť, pretože na Slovensku máme Národné toxikologické informačné centrum Univerzitnej nemocnice v Bratislave a odtiaľ aj naša dnešná hostka, pani doktorka Silvia Plačková. Dobrý deň, prajem pani doktorka. Dobrý deň. Pani doktorka, ja by som sa chcela možno hneď na úvod opýtať. Teraz je jar, vonku nám kadečo kvitne, ľudia kadečo zbierajú. Je teraz taká sezóna, že sa dá vonku pri návšteve lesa alebo lúky otráviť? No, určite áno, ale hlavne sú to malé deti, ktoré ochutnávajú rôzne rastlinky, otrhnú si listok narcisu, tulipánu, listu, kvetu, takisto zbierajú cesnak medvedí, ktorý je akože zdravý, ale niekedy si môžu ľudia pomýliť tento cestnak s listami konvalinky. Neviem, či tie... Teraz podľa toho, v aké situácie alebo v aké polohe rastú, ale som pozerala v Bratislave, sú tieto listky ešte veľmi maličké, zatočené do takej rúrky. Ono ešte potrebuje možno týždeň, dva, pokým sa rozvinú tie listy konvalinky. No a potom neskôr vlastne hrozí aj, že si ľudia pomilia listy jesienky. Ono sa, ano? Je nejaká pomoc, ktorá v podstate pomôže ľuďom odlíšiť, že toto je cesnak a toto je jesienka. Ja myslím, že hlavne asi ten zápach charakteristický pre cesnak. Áno, to máte pravdu, ale keď máte celú lúku e, plnú, alebo teda hmm. plochu plnú cesnaku, medvedieho, to ono, to, vlastne tá vôňa božská teda pre niekoho, je všade vo vzduchu a takisto aj na rukách. Mm -hmm. Viete, chytíte list, možno to nie je cesnak, ale prsty vám voňajú o cesnaku, takže skôr by bolo treba vedieť, že Cestnák medvedí má jemné listky, má stonku, z ktorého vyrastá jeden list, taký jemný. Konvalinka má stonku, z ktorého vyrastajú dva listy a vynimočne tri listy. A potom je jesienka, ktorá má len listy na jar, preto si ju milia a tá vlastne nemá stonku. Ona je taká zakončená, nemá, nie je stopkou, uh -huh. Hej, takže je hrubšia. Vy ste Takže. spomínali, že tá jesienka je taká najnebezpečnejšia. Čo sa vlastne stane, keď teda človek namiesto medvedieho cesnaku sa teda naje tejto, tejto jesienky alebo skonzumuje listy z nej? No keď sa teda naje, tak bohužiaľ nastupujú teda rôzne štádia intoxikácie. Najprv sú to traviace problémy, bolesti brucha, hnačky, nevoľnosť a neskôr už potom nastupuje problémy neurologické, problémy so srdcom. Ehm, nastáva, je to vlastne, jesinka obsahuje kolchicín, je to mitozný jed, ktorý ničí bunky a spôsobuje poškodenie kostnej drenie, multiorgánové zlyhanie a smrť. Čiže to môže viesť ku smrti táto. Áno, kráva. my sme v minulosti sme zaznamenali dva prípady hmm. umrtia. tak Treba Čiže ani také pozor. nevinné zbieranie medvedieho cez nie je úplne naozaj bezpečné. Treba skutočne Užite. tak ako pri hubách poznať, Presne, že čo človek tak. zbiera. Vždy treba vedieť, že či existuje nejaký akože potenciálny nejaký dvojník jedovatý. Víte, v zahraničí, napríklad vo Švajčiarsku, milujú tie masla s obsahom cez medvedieho a tam by ste boli prekvapení, koľko veľa umrtí po požití jesienky existuje. Naozaj prekvapujúco veľa. A teda, čo sa týka tej konvalinky, ona akože áno, obsahuje saponiny, ktoré môžu spôsobiť bolesti, traviace bolesti. Skôr hej, problémy s trávením, áno, ale nie je to také Ale vážne. obsahujú aj kardioglikozidy, uh -huh. to by muselo byť enormne veľké množstvo tých konvalinkových listov, aby došlo nejaké arytmii alebo nejakému, nejakém problému, hej, ale skôr tie traviace problémy. Takže ja vidím, že horšie je tá jesienka potom, že určite treba dávať pozor. Dá sa voči tomu nejako zasiahnuť? Existuje nejaké antidotum voči tomu jedu? Nejaké, nejaké, nejaký protied, nejaká protilátka? Čo sa týka jesienky, tak určite nie. Hmm. Nič. Treba len čím prísť najskôr do nemocnice. Hej. Ono sa tá dobrou symptomatickou terapiou, keď príde pacient skoro, tak sa dá všetko vyliečiť. Samozrejme, keď pacient príde neskoro, tak už mu nič nepomôže. Um, možno, že teraz pri tejto príležitosti by bolo dobre naozaj spomenúť to Národné toxikologické informačné centrum. Ja viem, že pre mnohé mamičky, ktoré o tom vedia, je to taká záchrana, keď sa dieťa ho doma naje. Vy fungujete už od roku 1968. Takže v, čo by mal človek urobiť, keď má podozrenie na otravu a ako mu vy u vás v centre viete pomôcť? Tak Národné toxikologické informačné centrum vlastne poskytuje telefonické, len telefonické informácie v prípade akutných otrav, či už tieto boli zapričené liekmi, chemikáliami, čistiacimi prostriedkami, kozmetikou, hubami, rastlinami, drogami, či šlo Paví, pavúkom alebo hármi. Vždy teda vieme poradiť, ak povedzme, dieťa požije, povedzme, zahrezne do je to je rastlina, hej? Ona obsahuje ešte veľa vápenáty. U citlivých detí napríklad môže spôsobiť opuch pery, opuch uh -huh. jazyka. Takže my povieme matke, ju vyspovedáme a matka povie, no viete, čo veľmi slinie, má opuchnuté pery. Musíte okamžite do nemocnice dajte dieťaťu, povedzme, studený nejaký nápoj, alebo nejaký, nejakú zmrzlinu, alebo lát, aby sa proste došlo k zamezeniu e, opuchu. Hej. Tak v takom prípade musí ísť dieťa do nemocnice, ale to naozaj jedno zo sto detí. Hej. Takže my poradíme teda ak dieťa je v poriadku, povieme, sledujte si dieťatko, ak pôjde spínkať, buďte pri ňom, aby náhodou neopuchlo. Takže ju inštruujeme, že čo má robiť. Čiže my vlastne podáme informáciu o tej látke, toxickej, o príznakoch otravy, na čo si treba dať pozor a čo treba robiť pre lajko prvá pomoc a pre lekárov už terapiu. Hej? Či existuje protied, antidotum, alebo aká je terapia, aká je toxická dávka, aká je letálna dávka, hej? A čo treba merať v krvi, čo treba sledovať a podobne. Ja by som to teraz na chvíľočku možno trošku odľahčila. Spomínate si na nejaký veľmi kuriózny telefonát? Pamätáte si na nejakú otravu, ktorá vám prišla, že kde k tomu tento človek došiel? Alebo dieťa? Kurióznu otravu, no kurióznu. S tým teplomerom je to často, každý druhý deň podávame informácie, čo sa týka ortuťových teplomerov, hej. A... To znamená, že ortuťové teplomery stále fungujú stále na Slovensku? Stále fungujú, áno. A teda kuriózny prípad sa stal, aj tak niekoľko takých, že keď stará mama merala vnúkovi teplotu a ako držala ten teplomer, tak ho striasal a chcela striásu, stri, ako, Striasť, striás, áno. A vrazila tomu svojmu vnúkovi do ruky. Uh -huh. A tým vlastne tou špičkou e, toho teplomera poranila ruku, hej. Alebo povrch ruky. No a tak vlastne si mysleli, že to je v poriadku, ale pre istotu teda urobili vyšetrenie, konzultovali toxikologické centrum a sme odporučili stanoviť um, ortuť, hladinu alebo ortuť v biologickom materiáli a vlastne bolo potrebné podávať antidotum, čiže protiet. Hej, takže čiže predsa len sa mu tá ortu do toho tela dostala. dostala sa mm -hmm pritom naozaj iba pri maličkom takom poranení. Hej, takže to je také zaujímavé. Čiže to je takisto skutočne asi naozaj veľmi nebezpečné, tieto teplomery, lebo keby také dieťa, tie guličky, keď sa to rozbije, ono my, my čo sme zažili tieto teplomery, vieme, že to sa vedelo rozutekať po perine, uh -huh. že naozaj akože je to živé striebro a, a že skutočne si to dieťa môže dať do úst takúto guličku uh -huh. a to môže spôsobiť teda veľký problém. No, to ešte vás chcem upozoriť na to, že keď dieťa požije takúto to živé striebro a zhltne. To nie je toxické. Mm -hmm. Kovová ortuť v teplomery, keď sa požije, zje dieťa, nie je toxická, pretože sa takmer vôbec nevstrebáva. Ono sa vylúči von z organizmu. Tak to je dobrá správa pre všetkých vystrašených správa, rodičov. Áno. Mnohokrát si ľudia zamiešajú polievku s takým teplomerom, nechápem prečo, ale robia to a potom sa im rozbije špička, jedia polievku, zjedia, vidia v tanieri ortuť, zlaknú sa, lebo nevedia, že to je netoxické, volajú. Prípadne, e, nájdu ortuť pohár s vodou, napijú sa vody, zlaknú sa, hej. Nájdú, robili, pripravovali dieťaťu mlieko, babetku a vlastne miešali e, ten prášok teplomerom. Rozbil sa, naliali to mlieko do flašky a dieťa ťahalo, ťahalo, mliečko plakalo, ale dudlik bol zapchatý to ortuťou, hej, tak sa zlakli, hej, že čo sa mohlo stať, no nič sa ne, nestalo, hej, pretože ortuť sa nevstrebáva. Ale nebezpečné je to, keď ortuť, povedzme, keď sa deti hrajú s dvoma, troma teplomermi, čo aj to sme mali, to tieto sa rozbijú a v detskej izbe, povedzme, si rodiče nevšimnú, že je tam ortuť, tak tam za niekoľko dní, um, ak matka nevetrala, môže dojsť inhalačnej intoxikácii, ktorá sa vlastne dieťa vdychuje tieto výpary a môžu spôsobiť po dlhšej dobe teda, poškodenie obličiek, ale to je ako dlhodobo. Hej. Čiže toto je dôležité vždy riešiť rozbite teplomera a treba. Treba správne. naozaj zavolať ku vám, aby človek vedel, že čo sa mohlo stať. Áno, a tiež správne, keď ľudia odpratávajú tú ortu, tak sa boja, že sa nadýchajú tých pár a že sa môžu otráviť, tak nie, nemusia sa báť. Počas toho odpratávania sa ne, ne Inhalujú, nemôže sa stať inhalačná intoxikácia, čiže kľudne môžu tieto guličky buď papierom si na, nahrnúť do, na papiera, dať do flaštičky alebo nejakou izolepou, nejakou lepiacou páskou alebo kvapatkom a dať do flašky a zeliať vodou a potom odniesť na nejaké miesto, ktoré vybe, akože na zberný dvor, teda oni to môžu ako prijať tento odpad. No a čo je dôležité, nesmie sa vysávať ortuť. Uh -huh. Lebo si jednak si zničia, kontaminujú vysávač a jednak môže vôjsť k výparom ortute a môžu... Čiže tam sa ako keby roztriešti áno, tá bolička áno, a naozaj sa to môže áno, stať. Vyparovať. Čiže treba vetrať minimálne 24 hodín, niekoľko dní, prípadne koberec kontaminovaný, dať na balkón a tak toho Čiže vetrať tak niekoľko dní, takže netreba sa báť, netreba naozaj. Čiže paradoxne to zjedenie nie je až také vážne. V, s čím sa pani doktorka na vás asi tak najčastejšie obracev? Keď sme hovorili, že 80% tých otrav je v domácnosti. Asi to aj súvisí s tým, ako majú ľudia zabezpečené tieto rôzne veci, keď teda väčšinou sa k tomu dostanú deti. V, čo sú najčastejšie otravy doma? No tak, jednak je to v domácnostiach. Sú domácnosti mladých rodičov a starých rodičov. Mladí rodičia majú doma vitamíny, nejaké lieky proti bolesti a antikoncepciu. Mm. Čiže vlastne hormonálne tabletky antikoncepčné nie sú toxické, netreba sa bať, keď dieťa pože, či je to devčatko alebo chlapček, to je jedno. Niekoľko tablet, netreba sa bať. Horšie je to u starých rodičov. Hej, oni majú rôzne antidiabetes, antihypertenzíva, lieky na srdce. Ant, na srdce áno, antidepresíva. Takže to je už nebezpečné. Takže treba upozorniť starých rodičov, ktorí už zabudli, čo je mať malé deti, že treba všetko schovať, pretože oni majú na stole tie organizéry liekov na každý deň. A proste tam majú na celý týždeň nasypané lieky krásne, srdiečkové, farebná, rúžové, farebné, lákavé. A to je nebezpečné. Hej? Čiže upozorniť, skontrolovať domácnosť starých rodičov, dať pred všetky lieky, aj pozrieť zásuvky. Deti chodia, snoria po vreckách, po kabelkách, aj na Pozerajú do kabeliek, vidia tiktak, cukriky alebo akékoľvek a ochutnávajú či sú to lieky alebo, lie, alebo tabletky, hej? Čiže toto treba u tých starých rodičov skontrolovať chemikálie, čistiace prostriedky, ktoré sú mnohé leptavé, na čistenie grilov, sporako. to sú leptavé látky, hej? To deti tiež ochutnajú, alebo áno, sa skôr nemajú toho problém. Nadychujú. Aj keď je, babička dala naftalín, ktorý sa používal kedy si proti moliam, aj teraz ešte majú niekedy v domácnostiach, ono to páchne, Je aj to biela, vôbec im to neprekáža. Hmm. To zjedie ako keby to bol cukrík, takže naozaj sa deťom nevadí, či je to biel alebo farebné, či to vonia alebo zapácha. Čiže deti Všetko. ochutnajú čokoľvek. čokoľvek. Vy tu máte aj také vrecuška, ktoré sa v podstate často vyskytujú, buď v oblečení alebo naozaj Áno. aj v kabelkách. Je to Áno. vlastne proti vlhkosti Áno. aj pri rôznych výrobkoch. Toto sú nebezpečné veci. Nie, práve že nám veľa volajú ohľadom toho, že našli v kabelkách kožených, mm -hmm. v topánkach, v kožených kabátoch tieto guličky v sáčku, tak by don oni to, pozor, nebezpečné, Áno. ale je to vlastne sú to silikagolové guličky a adsorber vlhkosti, ktorý je nie toxický hej. Len ľudia sú prestrašení a takže sa nemusia báť týchto guličiek. Je to netoxické a ani netreba vyvolávať vracanie v žiadnom prípade. Čiže neriešiť to, je to netoxické. Takže... Ale viete, v tom momente, keď matka pristihne dieťa, že má tieto guličky v rukách a že zjedlo niekoľko kusov, tak sa zlakne a volá do toxikologického centra alebo pediatrovi alebo na 155 hej, sú prestrašený. prestrašení, mm -hmm. takže zbytočne teda, alebo už sa pokúša ale aj vyvolať vracanie, to je zbytočné, lebo môžeme ubližiť tomu dieťaťu, takže mm -hmm. netreba sa báť niektorých. Stáva výtravkov. sa napríklad, že volajú ľudia, aj keď je tam naozaj nejaký samovražený pokus, že človek pojedol teda, teda viacero liekov. Uh, viete čo, väčšinou volajú lekári, keď im už dovezú uh -huh. takého pacienta, alebo potom možno nejaký súrodenec, alebo teda rodiny, príslušní, keď vidí, že um, povedzme dieťa alebo osoba m, sú nejaké ospalie, alebo tvrdospia, alebo, to sa im, alebo sú v bezvedomí. Samozrejme, že volajú, ale samozrejme, že musia volať rýchlo. Um, 112 alebo 155 a potrebujú rýchlo doviesť pacienta do nemocnice. Čiže takže tam to ako keby riešite to. až potom. Áno, áno, uh -huh. už keď volá lekár, keď už majú pacienta hej, v bezvedomí, povedzme, Jasné. tak si ste najdú blístre lieko, povedzme, hej, tak nám povedia, aké lieky chýbajú, koľko, aký počet kusov a my im povieme ku každému lieku, čo teda tá daná látka spôsobuje, čo treba sledovať, čo treba, aké parametre sledovať, uh -huh. biochemických parametre, aké biochemické parametre a podobne, hej, vedomie. Pani doktorka, my sa tu mali jedného pána radiologa a ten nám hovoril, že veľmi nebezpečné a to, čo sa vyskyt a chodia s tým opakovanie do nemocnice sú gombíkové batérie. Uh -huh. Prečo si na tie treba dávať pozor? No viete, keď matka vidí, že dieťa prehltlo batériu, tak má šťastie. Uh -huh. Tá matka. Pretože vie, že musí utekať rýchlo do nemocnice. Ako prvá pomoc, ak bývajú ďaleko, treba dať med, aby obalil vlastne tú batériu. Hej? Ak bývajú ďaleko. Tak toto je Od veľmi nemocnúce. dobrá správa. Veľmi teda dôležitá informácia, áno, určite, dá sa povedať. Áno. Ak, má, teda, ak je tam takéto nešťastie, že matka si nevšimne, že dieťa zjedlo batériu, vybralo z hračky a vlastne to, tá batéria... Buď šťastie ešte ďalšie, že nájde v plienke alebo v nočníku mm -hmm. tú batériu, to je šťastie, ale ak sa prilepí na sliznicu pažeráka alebo kdekoľvek a je tam prilepená, môže spôsobiť koróziu, hej, poleptanie, e, perforáciu a dieťa môže čiže začať krvácanie pre, čreva áno, v postupia alebo žalúdka alebo Áno, to je pážeráka. veľmi veľmi nebezpečné. Takže toto by som Čiže ak bývate ďaleko, treba dať med a utekať. Áno. A ak bývate blízko, utekať hneď Áno, teda. čiže v každom prípade vždy treba ísť lekárovi rozhodne. Oni urobia rengén a sa zistí, kde sa nachádza tá batéria. To je veľmi dôležité, lebo viem, že deti si to dávajú do ucha, tie maličké batérie, do nosa, tam môže nastať perforácia. Naozaj a hlavne, keď to prehltne, matka nič nevie o tom a nič netušiaca matka tak zrazu z ničoho než začne dieťa vrácať a skolabuje a naozaj to je potom... To sú potom veľmi, veľmi nepekné a často no. aj tragické prípady, naozaj. Visne. Čiže ten med tú batériu obalí. Čiže je to taká ako keby ako prvá šanca. Ako pomoc, uh -huh. keď sa ide, teda, ak býva niekto veľmi teda ďaleko, ale už dneska tie nemocnice sú pomerne dostupné. No. Hej, čiže, čiže... Ale myslím, že je dobre to vedieť. Keď ste spomínali tie tulipány narcisy, tam je aký problém, keď si dieťa takto šupne nejaký lístok v záhrade. Viete čo, podľa toho, aký veľký lístok. Mm -hmm. Hej, ak je to viac kusov, tak má bolesti brucha, traviace problémy. Niekedy aj dospeli si pomilia cibulky tulipánu, ktoré majú na okňa zabudli ich zasadiť, že si urobia z toho praženicu, čo sme mali také skúsenosti, <laughs> že tam majú tie traviace problémy a slinenie. Hej. Dieťa, keď zahryzne, tak sa netreba báť, ale keď je maličký kúsok, tiež nie. Závisí to od množstva, od toho, aké veľké dieťa to je. Pani doktorka, sú také rastliny, ktoré by ste napríklad ľuďom neodporúčali mať doma alebo v záhrade, keď majú malé deti, dajme tomu? Sú, je niečo, čo je lepšie tam nemať? Napríklad, neviem, nejaký neorgovan, ale, ale... Laliu. Laliu napríklad, alebo niečo, nejaký krík, niečo, čo... Uh, Viete, čo doma? Uh, ako v záhrade, hej? Tak určite uh, treba mať v záhrade rastliny, ktoré nie sú toxické. Hej. Mnohí bývajú pri lese. hej, Majú dom, domy, kde žijú a tam môžu mať rôzne v blízkosti lesa alebo sa to dostane do zahrady. Rôzne rastliny, aj napríklad lúkovec zlomocný, treba dávať pozor v takýchto lokalitách. Hej. Zlomocný, My máme Durman pri dome napríklad. Durman, vidíte? <hý> <hý> Áno, Durman. No, tak tiež treba dávať pozor, hej, lebo... Durman sa môže dostať, povedzme, do múky, ale vy to nerobíte, to už teraz paradox, ale Durman spôsobuje halucinácie, hej. Durman sa dostal, neviem, či viete, tú aféru do špenátu Áno. pred pár rokmi a spôsobil Jedného reťazca, intoxikáciu. pomerne to známeho slovenského a Áno. museli to skutočne stiahnuť. 100 ľudí bolo otrávených, hej, že sa medzi listy špenátu dostali Durmanové listy, ktoré vyzerajú úplne inak, ale je to burida, ktorú mohli aj vtáci priniesť, hej, že sa to tam dostalo na to pole, že tam vlastne Durman obsahujú tropanové alkaloidy, atropisko polamina, hyosiamin, oni môžu spôsobiť po požití, ako mali tie ľudia, rozmazané videnie, dvojité videnie, nevoľnosť, problémy so srdcom, môžu byť halucinácie, hej. Takže pre tých, ktorí teda nevedia, čo to spôsobuje, alebo teda v tom prípade sa to dostalo do špenátu inokedy do múky, hej, akože mm -hmm. v takom veľkom um, tak pri takéto výrobe. Samozrejme, vy keď viete, že máte ten Durman a nemáte deti, ktoré by to chceli skúšať, nie, tak... Nie, nie, to by som im dala. Oni sú síce vo veku, kedy skúšajú čo, ale toto nie. Ale tým, že to bolo nezastávané, tak skutočne sa Aha. tam ten Durman, a my sme ano, pri Poli, k... tak sa to tam Aha. naozaj vyskytuje. Je to tam teda akože bohužiaľ áno z takých známych, čo je napríklad TIS. Tis. Ten, to je asi, čo by v tej záhrade teda asi nemalo byť. Tis je, tak má červené plody. Hej? A tieto plody, tá dužina je netoxická. Vnútri je jedno veľmi tvrdé sebienko, ktoré sa väčšinou nedá rozhriznúť. Čiže deti, keď požijú tieto červené plody, oni aj vylúčia von z organizmu. To sa netreba absolútne báť. Nikdy sme nemali žiadnu otravu po požití týchto plodov. Iné je, keď niekto umyselne chce požiť ihličie. Uh -huh. Hej, umyselne. Tak to je nebezpečné. Obsahuje alkaloid taxín. Hej? Ale sa netreba báť. a to sú zase veci, ktoré napríklad deti priťahujú, tie červené bobulky. Áno, tak nemu takže ne, nemusia sa... to jesť, ale keď požijú pár kusov, nič sa nestane, ono sa vylúči von z organizmu. Nemusia sa rodičia báť, že sa smrteľne otrávili v tom momente. Mhm. Keď sme hovorili o tej, o tej teda sezóne toho medvedieho cestnaku, hovorili ste, že prichádzajú už aj huby. V, s otravami, hubami je to ako? V, existujú nejaké také pravidlá, ktoré by ľudia teda mali dodržiavať, okrem toho, že teda by mali asi, asi vedieť, čo zbierajú? Dá sa pomýliť? Dá no asi. určite sa dá pomýliť. Určite, že ľudia si všetko zo všetky milia, neuveriteľné, mm. ale také základné pravidlo je, že existujú huby, ktoré majú pod klobú lúpenie, ako bedle, hej? A huby, ktoré majú rúrky, ako napríklad dubáky, kozáky, masliaky, hej? Čiže ľudia, ktorí nepoznajú huby, by mali zbierať iba tie huby, ktoré majú pod klobúkom proste tie rúrky, ako sú dubáky. Hej? To je tzv. My tak vorme, že špongiu u vozovka. Hej? Čiže takéto rúrkovité huby. Tam v tejto skupine neexistuje nejaká smrteľne jedovatá huba. Existuje hryb satánsky, ktorý tak znie ako satánsky, ale vôbec nie je satánsky chudák. <súdňujú> iba sa tak volá. On v podstate, keď je dobre tepelne spracovaný, tak že akože sa nikomu nič nestane. Takže v tejto Skupine naozaj nie sú. Čiže smrťané, tie rúrkovité jedove, sú také, ako rúrkovité. keby menej, menej rizikové. Určite, určite. Tie lupenaté huby sú nebezpečné, pretože každý rok bohužiaľ zomrú ľudia mm. na otravu muchotravkou zelenou alebo teda bielou. A už sa stalo teda, aj na, umreli aj po požití malej bedličky, ktorá obsahuje taký istý toxín ako muchotravka zelená. To nie sú tie veľké bedle, ktoré sú obrovské krásne, ale toto je druh malá bedlička ktorá vlastne obsahuje amanitín, taký istý toxín ako muchotrávka zelená. A tu tieto huby, e, muchotráv, túto muchotrávku zelenú si ľudia zamieňajú z muchotráv, teda muchotrávku si zamieňajú s plávkou, alebo s bedlou, alebo šampiňonom, teda pečiarkou. Uh -huh. Čiže naozaj treba vedieť, že existujú aj jedovatí, teda dvojníci a smrteľne jedovatí, lebo je to hrozné dávať jesť deťom huby, ktoré sú nájdené v lese. Teda hovoríme o lesných, hej. Urobia jedlo, pripravia rodičia. Niekedy ani sebe nedoprajú a dajú tým deťom na čo. Veď huby sú delikaté sa. Deti to nepotrebujú k svojmu životu naozaj. Povedzme v staršom veku dubáky alebo nejaké kuriatka povedzme od tých 10 rokov, lebo huby sú ťažko ale dávať Čiže deťom jednoducho radšej nedať. A viete, zomrelo minulý rok dieťa na otravu mm. muchotravkou zelenou, nejaké deti boli, tr bolo im transplantovaná pečeň, zbytočne, zbytočne dochádza k otravám, naozaj netreba dávať deťom huby. Pani doktorka, dá sa vôbec pri takejto otrave hubami prísť včas? Nie je to také, že ono to dáva tomu telu ako keby na nejaký čas spokoj a potom sa tá otrava rozbehne? Viete čo, takto. Muchotrka zelená je zákerná v tom, že príznaky otravy začínajú pomerne neskoro. Po 6, 10 až 15 hodin. hodinách. Som hovorila, ale musia tam byť hnačky. Uh -huh. pri muchotarki. Ako náhle máme úporné hnačky, travia ťažkosti, ale hnačky musia byť. ako nastúpia po 6 a viac hodinách, treba ísť okamžite lekárovi. Hej. Mnoho ľudí, ktorí zomreli, aj veľa zomrelo, prišli neskoro lekárovi, lebo sa samoliečili doma. Hej. Si mysleli v lete, že má nejakú vírozu, chrípku. Nedali si to do súvisu No, zabudli s tým. úplne, že jedli pred 15 hodinami huby, úplne zabudli. Liečili sa doma, jedli rýžu a banány a ohlie a proste im to nepomohlo, pretože tam dochádza k poškodeniu pečene. A prišli na druhý, tretí deň a už bolo neskoro, tam už nepomôžu ani proti jedy, nič nepomôže. Čiže treba prískoro. Lebo to ide naozaj po obličkách po pečení áno. tam nastáva rozvrat vnútorného prostredia Presne a je koniec. Tak, a druhé huby, napríklad muchotrka tigrovaná, to je úplne iná, tam nastupujú príznaky už napríklad pri počas jedenia, hej? Už pacient odpadne, upadne do bezvedomia, hej? Čiže veľmi skoro, takže takto sa líšia jednotlivé druhý mm -hmm. druhy hub podľa tejto doby latencie alebo doby nástupu príznakov. Jasné, takže v, a môže sa napríklad stať, že keď to zje celá rodina, že niekto je na tom horšie, niekto je na tom lepšie, asi podľa toho, koľko toho zjedol to, ak to, a hovoríme o muchotrávke zelenej, závisí to, ktorú čas jedli. Najviac toxínu sa nachádza pod klobúkom pod v tých lúpeňoch. Keď sa niekomu ušla stonka, čím je to bližšie k zemi, tým je to menej jedovaté. Hej? Čiže, čím je staršia plodnica, tým je jedovatejšia. Závisí to od akého množstva. Samozrejme závisí to, či je to starší človek, či má predtým nejaké problémy s obličkami, s pečenou, či je to dieťa. Viete, lebo to množstvo toxínu na tú hmotnosť dieťaťa je iná ako na predospelého. He? Že Jasne. deti sú citlivejšie aj, vlastne aj dospelí, starší ľudia. Čiže od tohto závisí, Tam je veľa mhm. faktorov naozaj. Asi ďalšia vec, ktoré sú, sú návnady. Na tie si treba tiež zrejme dávať pozor. Návnady na potkany, na myši. Stáva sa vám, že sa deti alebo teda aj ľudia otravia aj týmto? Áno, to, Tu mam taką, jako że. Uvozovka, k dobrú správu, že keď dieťa vždy len ochutná, je zvedavé, požije jednu, dve, tri granulky alebo zrnka, červené, modré, tak to je netoxické. Aj keby mm. zjedlo akože brosvo maličké, ktoré sa zmestí do malej dlane, tak to je netoxické, lebo tá účinná látka na báze kumarinov je tam málo účinné látky a veľa takej látky, ktoré sú to návnady pre tých potkanov, tam sú tie lákavé pridavné látky. Hej. Ono toho potkana alebo myš zabije, pretože ten toxín. To krvácanie, áno, do dutiny brušnej. Ale u dieťaťa, keď zje dve, tri ochutná, tak sa absolútne nič nestane. Netreba sa bať, ale treba konzultovať, lebo treba vedieť, že aký prípravok to bol, alebo väčšinou v pivniciach býva aj tá návnada, aj tá etiketa, že čo to je, tak radšej si to overiť, ale ono to znie hrozne, že Jedna potkany, ale v podstate ak dieťa ochutná jedno, dve teda kúsky, granulky, tak to je netoxické. A to by asi muselo byť vytrvalé dieťa, keby toho jedlo viac, deti zvyčajne to... ochutnajú a nechajú áno, tak. Áno, presne to dieťa určite náhodne neveč, ale inokedy, keď napríklad dospeli, keď chce teda umyselne sa hmm. otráviť, tak bolo pár prípadov nie veľa, že každý deň enormné veľké množstva požili a potom hmm. dochádza ku krvácaniu, ale málo prípadov je. V, z takého opačného, ako tie návnady sú, teda ako menej lákavé, ale napríklad také multivitamíny bývajú veľmi lákavé pre deti naozaj vyzerajú ako cukríky, sú farebné mm. a, a mojej kamarátke sa napríklad stalo, že kým sa otočila, tak dieťa zjedlo celú tú veľkú krabicu, celú tú veľkú škatulu s tými multivitamínmi, že teda zásoby vitamínov na mesiac. Čo vtedy je to problém? Viete, čo nie je, sú to voľnopredajné vitamíny a um, netreba sa báť. Možno, že nejaké, ak je toho veľa, nejaké traviace ťažkosti, ale nikdy sme nezaznamenali žiadne závažnú intoxikáciu, určite nie. Jedna z intoxikácií, ktorá sa dostala bohužiaľ aj do médií, bola to výzva, v podstate, ako keby naozaj, že sa deti otravili uh -huh. paracetamolom. Uh -huh. Paracetamol je často užívaný liek, dochádza tam k predávkovaniu, môže, môže nastať problém. Zrejme, keď si ľudia napríklad neuvedomia, že ten paracetamol je v rôznych výrobkoch Presne. a zjedia toho viac, stáva sa to? Áno, stáva sa to. Keď majú chrípku, chcú sa rýchlo vyliečiť, kúpia si taký prípravok, potom si kúpia nejaký čaj, ktorý tiež obsahuje obsahuje paracetamol a nápoj, nápoj a vlastne si neprečítaj obsahovú látku že je to vlastne to isté tak sa môžu predávkovať určite po dvoch, troch dňoch môžu mať problémy ale väčšinou mávame také predávkovanie akutné hej, že požijú väčšie množstvo tam tiež môže dôjsť k poškodeniu pečene. Uh -huh. Čo sa týka tej pečenie stretávate sa aj s tým že si dajme tomu športujúci ľudia poškodia pečenia nabolickými steroidmi Býva aj toto? Viete, čo býva? Málo, ale uh -huh. tak zriedkavo, ako býva. Treba si dávať pozor určite, toto sledovať, všetko zloženie, aj odkiaľ to pochádza, tá látka, alebo kupovanie kú cez internet je nebezpečné. Viete, tam môže byť všeličo. Čiže môžu byť naozaj ne. aj falošné lieky, že Určite. prichádza aj toto. Určite. Čo sa týka, vy ste spomínali tých pavúkov. Máme my na Slovensku vôbec <hý> takého živočícha, ktorý možno, že naozaj okrem zmie, ktorý vie spôsobiť človeku svojim uhryznutím alebo svojim jedom smrť? No, tak smrť. Je no. to teda tú opravu, naozaj od, nejakú vážnu. Je takto pavúky. Je to mnoho ľudí alergických, takže ohryznutie, ohryznutie môže spôsobiť nejakú alergickú reakciu. Nie, nezaz, nebudem strašiť, nezaznamenali sme nejaké umrtenie, ale existuje pradiarka, uh -huh. ktorá žije u nás a môže spôsobiť také závažné ohryznutie. Ale hovorím, je to individuálne. Hej? Viem, že aj v Bratislave, aj v okolí Bratislavy boli takéto uhryznutia, je to bolestivé, končatina opuchne, niekto to znáša dobre, niekto zle, najmä tí alergici, môže dvojsť až tak nekroze tkanivá, ale tak všetko sa symptomatickou terapiou dá liečiť, dá liečiť takže netreba sa zase až tak báť. No. V Nemecku a dokonca aj v Čechách teraz uh -huh. zrovna aktuálne zatvárajú detské ihriska kvôli tomu, že sa tam vyskytuje majka. Uh -huh. Je to chrobák vlastne, ktorý obsahuje uh, niečo, čo teda, čo teda môže, tým, môže tým ľuďom uškodiť. U nás sa majky vyskytujú? Viete, čo vyskytujú, ale možno sme mali jedenkrát v histórii nášho toxikologického centra nejakú konzultáciu, ale akože... Myslím, tam, že... tam ide o čo pri tomto, pri tomto chrobákovi? vylučuje nejakú tekutinu, ktorá môže spôsobiť podráždenie nejakých ucitlivých ľudí. Uh -huh. Čo sa týka uhryznutia hadom? Uh -huh. Ešte stále sa traduje, že ten jed z tej rany treba vysať. To je pravda? Uh, viete čo, takto, no kedy si v tých kovbojkách, indiánkach sa to prišiel Narezalo indián, a vysalo. vysalo, vyplul, uh, ono sa to nevstrebáva, hej? Uh -huh. Čiže to sa netreba bať, že by sme sa otrávili. Ale ide o to, že môžeme vlastne infikovať tú ranu. Že niekto môže mať herpes, alebo niečo, kútiky a tým vysávaním, že vlastne sa porani, alebo nečistí tá rana. Z tohto dôvodu sa rana nevysáva, hej? Nie z toho, že by sme sa otrávili. To určite nie keď človeka napríklad uhryzne vretenica, dospelého človeka, mm. je to také, že by to mohlo ohroziť jeho život? Viete čo, tak závisí to, do akej časti ho uhryzne. Ale môžem vám povedať a uistiť vás všetkých, že naozaj počas našej tej histórie toxikologického centra, čo som aj počula teda, nikdy nedošlo k uhr, akože z dôvodu uhryznutia vretenicou. Hej? Ale samozrejme, že môže sa stať situácia, keď uhryznie nejakého chorého človeka, ktorý má oslabenú imunitu, uhryznie do krku, do tváre, hej? že môže dvojsť, ale naozaj vretenica sa dá, teda to uhryznutie symptomaticky lieči v nemocnici, oni to vedia, sú aj proti séra, ale tie sa používajú iba v určitých situáciách. Um, vieme, že treba upozorňovať teda deti hlavne, že keď vidia hada, aby sa ho nedotýkali, lebo niektoré deti sa aj hrajú s nimi, aj ho poboskajú, potom ohryzne mm. uh, ten had, ale všetko sa dá teda naozaj symptomaticky zvládnuť. zvládnuť. Len uh, nie sú to jediné zvieratá, ktoré uh, takto sú, uh, ľudia, kade čo chovajú. Uh, chovajú škorpióny, chovajú hady najrôznejšieho druhu. Uh, v, uh, viete pomôcť aj, aj takýmto ľuďom? Ako sa to vtedy rieši, ak takéhoto človeka, takéhoto chovateľa kvázi uhryzne to jeho zviera? No, tak hej, je to, vieme pomôcť, samozrejme, ale vlastne na Slovensku nemocničné lekárne majú iba proti proti uhryznutiu vretenicov, čo žije u nás. Hej. Ale tieto exotické hady, vlastne tam, ak niekoho uhryzne, potrebujete mať špecifický protijed, proti Hej. Čiže na každý druh jedovatého hada musíte mať špecifický mm. A to naozaj my nemôžeme mať na Slovensku. Vieme to zabezpečiť, je to veľmi teda komplikované, ale teda zatiaľ sa vždy teda podarilo zabezpečiť bezpečiť takéto protisérum. Tí chovatelia by mali mať tie protiséra uh -huh. doma, ale ja viem, že oni rýchlo expirujú, teda sa zničia a sú veľmi drahé, sú hmm. ale možno by sa tí chovatelia mohli pospájať, chovatelia všetkých krajín spojte sa a mať spoločnú nejakú databanku, databázu týchto protisér. Um, že aby keď k tomu príde, aby, aby tá si pomoc mohli bola nejak dostupná... V Nemecku, v Mníchove, teda v toxikologickom centre majú databázu údajov, kde vedia, že v ktorom štáte sa aké Séra nachádzajú. Čiže dá sa im zavolať, s nimi komunikovať. Niektoré Séra majú aj oni proti štrkačovi raz nám zapožičali. Hej. Len je to aj pre nich veľmi drahé, tak teraz je to také dosť komplikované. Hej. Aj vo Viedni majú nejaké databázy proti iným jedovatým živočích takže dá sa tam informovať. Keď ste hovorili takto, že vy teda medzi sebou aj komunikujete s tými inými krajinami, uh -huh. sú napríklad otravy, ktoré sa v okolitých krajinách vyskytujú, častejšie u nás nie, alebo naopak niečo, čím sa ľudia veselo trávia u nás a v okolitých krajinách to také časte nie je? No áno, aj tie huby. Viete, toľko otrav hubami, čo my máme, majú možno iba Taliani a Poliaci, ale ostatní nie. Ani mm -hmm. Bulhári, ani Rumúni nie. Viete, to je také špecifické. Ale zase vo Viedni majú... Ja myslím, som... že v Belgicku je zakázané dokonca zbierať huby. Že tam, aspoň čo mi hovoril jeden môj kamarát, čo je Belgičan, on hovoril, že on, Ej. keď sem prišiel, že bol z toho prekvapený, že my v podstate Ej. takto ako veselo zbierame kadečo a že práve kvôli tým odtravam. Áno, áno, takže samozrejme sú špecifika pre jednotlivé krajiny, hej. Um, si, napríklad v Nemecku, keď prišli napríklad z, zo zahraničia ľudia, ktorí tam zostali žiť, hej, um, tak zbierali huby, lebo nevedeli, nepoznali v Nemecku tie huby, ale si mysleli, že sú podobné ako v ich krajinách, takže mali veľa otráv zrazu hubami hej, alebo rôznymi liekmi, ktoré sa podobali na ich mm -hmm. lieky, takže takéto mávajú. Samozrejme, má, máme toxikologické kongresy, kde každá krajina prezentuje. Um, najčastejšie intoxikácie, hej, takže tam sa dozvedáme a prípadne sa naučíme od nich, že čo oni už majú a my ešte nie, hej, aj, takže my sme pripravení potom, keď sa dostanú tieto intoxikácie aj k nám, Mov sme drogy nejaké alebo nikotínové vrecuška tak už sme počuli na tých kongresoch takže je to veľmi dobré, že takto každá krajina prezentuje tie špecifika svojej krajiny takže... Tie vieme. nikotínové vrecuška to sú predajné veci? Tak, Pokiaľ ja viem, čiže stáva sa aj to, že sa tým deti, alebo teda mladí ľudia otravia, že skutočne toho nikotínu, nikotín je jed. Áno, vo áno, podstate. ono si to dávajú vlastne pod jasno, pod jasno hej, uh -huh. takže aj rodičia to môžu zistiť, žlté zuby, jasno, hej, alebo v smetných košoch vidia už vyžúvané tabakové tieto vrecuška, že proste je to návykové, hej, takže to treba odsledovať a, asi pri veľkom množstve naozaj si môžu spôsobiť. Áno, áno, presne. Tak. Uh, v, možno, že by sme sa ešte mohli dotknúť aj intoxikácie alkoholom. Lebo, lebo stáva sa to zrejme, ako u tých detí, ktoré sú naozaj v uh, tom tínedžerskom veku, kade čo skúšajú. Uh, stáva sa vám to, že, že vám rodič volá, že nevie, e, čo sa čo stane. nestáva sa, väčšinou deti, keď nájdú opité deti, tak väčšinou hneď, hneď idú do detskej fakulty nemocnice napríklad, alebo teda na nejaké oddelenie, väčšinou do Národného ústavu detských chorôb, to v Bratislave, alebo do najbližšej teda nemocnice v príslušnom meste. Oni už vedia, to už taká druhá číslo jedna na Slovensku, že vedia, čo už robiť, ale je ich dosť, tých detí je ich dosť. aj dievčat. Teda možno prevažujú dievčata nad chlapcami, aj tie ročníky sú už nad 10 rokov. Takže bohužiaľ je to. Je to vážny zroj, vážny mm. zroj intoxikácií. pani doktorka, existuje taká nejaká všeobecná prvá pomoc? Niečo, čo by sme mohli urobiť, keď máme podozrenie na otravu alebo v niečo, čím by sme neublížili, ako ľudí asi napadne napríklad čierne uhlie. Dať. Ako je to vždy dobrý nápad, alebo naozaj treba zavolať najskôr ku vám? No asi treba zavolať, lebo viete, čierne uhlie, keď niekto vypije leptavú látku, či je to kyselina, alebo zásada, alebo hydroxid, leptavé látky, tam sa nesme vyvolávať absolútne vracanie. Nesmie sa robiť v nemocnici gastrická lava, až teda vyplak žalúdka. Nesmie sa dať čierne uhlie, toto aktívne uhlie, lebo keď dáme, jednak to neučinkuje a jednak ten lekár sa potrebuje endoskopicky pozrieť, čo sa nachádza v traviacom trakte a keď my dáme čierne uhlie, on nič neuvidí. Uh -huh. Hej. Čiže v takomto prípade, v žiadnom prípade sa aktívne uhlie, čierne uhlie nedáva pri leptavých látke. Pri penivých látkach tiež nemá veľký význam. Penivé látky sú netoxické, sú to mydla, šampóny, potom také nejaké pracie, kapsy, sú hej, bubbly, fuky. To je úplne netoxické, ale tam tiež rodičia robia, vyvolávajú vracanie, čo sa nesmie. Uh -huh. Hej, čiže ne, ne, nevyvolávame vracanie, to je kontraindikované, nesmie sa, pretože pri tom vracaní, na tom namáhaní, tak dieťa sa bráni, vytvárajú sa peda pena alebo blinky, ktoré môže dieťa vdýchnúť, nastáva aspirácia, môže tej chemický zápal, plus a kašle, je zachrypnuté, musí byť hospitalizované. Čiže tam sa nevyvoláva vracanie ani uhlie, nemá význam. No a potom existuje ešte napríklad leštenky na nábytok, eterické oleje a prípravky s obsahom alifatických, aromatických uhlovodíkov, nejaké petrole, benzín. Mm. Tam sa tiež nesmie vyvolávať vracanie, lebo vlastne tam môže dôjsť tiež aspirácii tej látky napríklad benzín. Ľudia muži často prečerpávajú z hadičiek benzín. Srkajú. Áno, a viete čo, včera sme mali dva prípady, veľmi často teda to, to riešime. Iba jeden, dva hltiky som požil. Hej. No, poradili mu vyvolať vrácanie, no zle. Nesmie uh -huh. sa vyvolávať vrácanie, pretože sa mu to môže dostať do dýchacích ciest. A tak som vypil mlieko zle. Nemôže, pretože tuky a mlieko vlastne zvyšujú vstrebávanie tej látky. Hej, Čiže ťažko poradiť. Čiže asi treba poradiť naozaj to, že treba zavolať odborníkom. Skutočne asi, treba áno. zavolať vám. Môžeme povedať možno, že aj vaše telefónne číslo, ano. na ktoré sa ľudia môžu dovolať. Ak nám ho môžete povedať. Áno, tak to je predvolba 2 5 4 7 7 4, 1 6, 6 aj na internetovej stránke, teda máme stránku, nájdu. kde je aj prvá pomoc, kde si môžu ľudia pozrieť, ale samozrejme, ak ide o malé dieťa, hej, tak treba voliť teda lekára a treba hneď teda do nemocnice. Hej ísť, ak teda vieme, že to bola nejaká leptavá látka, alebo teda potenciálne toxická látka, treba rýchlo konať. Hej, a nezdržiavať sa napríklad vyvolávanie vracania u malého dieťaťa, ktoré napríklad je ospalé z nejakého lieku, lebo ono pri tom ospalosti pri tej môže vdýchnuť z vrátky do dýchacích ciest. Viete, to sa to Jasne, vkážu, že z prípadu na prípad. Treba volať pomoc a v prípade, že teda nevieme, že čo to je zač, tak mm -hmm. možno naozaj, alebo máme nejaké podozrenie, tak, tak naozaj zavolať. Pani doktorka, ja vám veľa Veľmi pekne ďakujem za veľmi zaujímavé informácie. Aj ja sama som sa mnoho dozvedela a verím, že boli zaujímavé aj pre našich divákov a poslucháčov. Ďakujem pekne. Mm, ďakujem. Ďakujem aj za navštevu.